Zima potrápila nielen cestárov, ale aj samotné cesty, ktoré sú plné výtlkov. Aká je situácia v Novom meste a ako sa mestskej časti darí s opravou komunikácií, ktoré má vo svojej správe? Na moje otázky odpovie starosta Nového mesta, pán Rudolf Kusy. Pekný deň. Dobrý deň, prajem. Tak naozaj, cesty sú plné výtlkov a nie je to len preto, že zima bola mimoriadne tuhá, ale aj preto, že v Bratislave sa približne 20 rokov neinvestovalo do opravy ciest. Skôr ako prejdeme ku konkrétnym krokom a číslam, mohli by sme si objasniť, ktoré cesty sú práve vo vašej správe, lebo občania sa niekedy možno sťažujú na nesprávnej adrese. Viete, poznáme Račiansku, Vajnorsku, Trnavskú, Bajkalskú, ako sú v zlatom stave, Kukučínova je v hroznom stave, ale to všetko sú cesty, ktoré patria pod magistrát. Naše cesty sú cesty 3. a 4. triedy a tie v takom zlom stave nie sú. Čiže my už sme začali minulý týždeň s opravou výtlkov v niektorých uliciach na Kramároch, tam, kde chodí aj, myslím, že 44-ka. A rátame, že do konca mája všetky výtlky budú opravené. V Novom meste na našich cestách taká situácia zlá nie je. Zlá je predovšetkým na tých hlavných ťahoch, ktoré patria mestu. Koľko peňazí z vášho rozpočtu ste vyčlenili na opravy ciest približne? Ako každý rok je to čiastka do 200 000 eur. Počítame, že okolo tých 120 000 až 150 000 eur táto oprava zhltne. Poďme teraz k tým cestám, ktoré má teda vo svojej správe magistrát, pretože rokovali o tom na mimoriadnom zastupiteľstve pred niekoľkými dňami a vyčlenili ďalší 1 000 000 eur na túto opravu, čiže do vedna pôjdu 3 milióny eur aj s príspevkami od štátu a od Bratislavského samosprávneho kraja. A v tejto súvislosti vytvorili aj akýsi zoznam s tými najkritickejšími miestami aj v rámci mestských častí, ktorí by teda mali starostovia schváliť. Videli ste už tento zoznam a ak áno, aký máte názor? Úprimne, ešte som ho nevidel, ale viete, keďže jazdím po Novom meste, tak som presvedčený, že Račianska ulica by na tom zozname určite mala byť. Poďme teraz na troška príjemnejšie témy. Uplynulý týždeň sme boli svedkami slávnostného otvorenia takého nového skateparku v Novom meste, novomestského skateparku. Je to také ďalšie miesto, kde môžu najmä mladí novomešťania tráviť zmysluplne svoj voľný čas a kde sa im budú aj venovať dobrovoľníci zo Slovenskej asociácie skateboardingu. Áno, viete, ja myslím, že pre mladých ľudí sa nerobí toho v rámci Slovenska, respektíve Bratislavy, dosť. A tých aktivít práve na tínedžerov je zameraných relatívne málo. A pritom je veľmi dôležité, aby mladí ľudia mali čo robiť. Aby mali priestor, kde zmysluplne tráviť svoj voľný čas, inak sa nám to vráti. A to všetkým. Keď budú mať čas sami pre seba a čas na to, aby robili rôzne lapajstvá. A keď prišli chlapci a dievčatá s týmto návrhom, tak sme začali hľadať priestory a poviem, keby nebolo ich vytrvalosti, aktivity, snahy, chodenia, tak tu asi dnes nie sme a nemáme toto vytvorené, pretože keď vidíme, že naozaj má zmysel pre nejakú komunitu niečo urobiť, tak sa do toho pustíme, ale tento raz to bolo mimoriadne náročné. Nájsť vhodný priestor, ktorý na jednej strane bude im vyhovať a na strane druhej nebude rušiť okolitých obyvateľov, to sa zdalo byť pomaly nemožné, keď už sme mali za sebou šiestý priestor, ktorý nebol hodný. To som práve chcela povedať, že v Bratislave je takýchto skateparkov naozaj veľmi málo a Nové mesto je naozaj jednou z mála mestských častí, kde takéto miesto je. A potom tí ľudia skôr sa realizujú na verejných priestranstvách a to ruší verejnosť. Myslím, že v Bratislave, ak nie na Slovensku, je to prvý krytý skatepark. Áno, s bazénom skateovým. Presne tak. Vstup bude zdarma, alebo budú tam nejaké poplatky? Vstup je bezplatný pre širokú verejnosť. Poďme teraz na tému rekonštrukcia parku na Račianskom mýte. V tejto súvislosti realizujete už aj diagnostiku stromov a drevín. A teraz ste vyhlásili vlastne súťaž na návrhy, na štúdie, ako by asi park na Račku mal po novom, po revitalizácii vyzerať. Viem, že v minulosti už vznikli nejaké štúdie, ale tie boli skôr také extravagantné a možno odvážne. Napríklad počítali s golfovým ihriskom. Od týchto nových štúdií očakávate skôr to, že zachovajú tú takú pôvodnú povahu a charakter parku?
Štúdie, ktoré sme mali, boli štúdie študentov z fakulty architektúry. A boli dobré na inšpiráciu, boli dobré v rámci diskusie, boli dobré v rámci toho povedať si nejaké mantinely. A tie mantinely nakoniec všeobecne boli akceptované, čiže my nechceme robiť nič, čo by znamenalo záber zelene. Práve naopak, možno tie chodníky niektoré sú príliš široké a stačia užšie. A maximálna stavebná činnosť je možno postaviť nejaký altánok, kde by mohla hrať v niektorých mesiacoch, v dňoch hudba, tak ako je to bežné v zahraničí. A naozaj bol tam, povedzme, počítané so skateparkom u študentov, čo by sme naozaj v tejto lokalite neradi, s vyhliadkovou vežou, čo možno môže byť zaujímavé niekde inde, ale tu sa to nestretlo s veľkým úspechom. Ale naozaj bolo to dobré pre inšpiráciu a pre diskusiu. Aj občania práve, ktorí sa zapojili do takejto verejnej diskusie, tak ich názor bol skôr taký, že ten park by mal byť naozaj zachovaný taký tradičný, ako je teraz. Tradičný, ako je teraz. To, čo z toho všetkého vyplynie, to nám ukáže súťaž. Každý deň nám chodia nejaké návrhy s tým, že posledný termín je 31. marec tohoto roka. Máme komisiu, kde zámerne je zastúpená mestská časť minoritne. Máme tam len dvoch zástupcov zo 7 alebo 9, pričom šéfom tej komisie je pani hlavná architektka. Čiže ja verím, že z toho vyplynie niečo naozaj pekné, čo sa bude novomeštenom páčiť a tým pádom budeme mať pred sebou nejakú víziu, ktorú môžeme postupne krokmi každý rok naplňať. A budú sa môcť aj novomeštenia nejakým spôsobom zapojiť do výberu víťazného návrhu? Novomeštenia sa zapojili počas uplynulých 2, respektíve 3 rokov, kedy sa o tom všetkom komunikovalo, diskutovalo znova a znova a na základe toho vznikli kritériá. A komisia, ktorá tu je, to už je naozaj komisia zložená z architektov, odborníkov a ľudí, ktorí sa tomu vyznajú a zároveň vedia zhodnotiť, či ten projekt je aj reálny po tej ekonomickej stránke. Aby tam neboli síce vizuálne pekné veci, ale mimoriadne drahé a teda nereálne. To znamená, že koľko by asi rekonštrukcia mala stať? Aký je strop? Vzhľadom na veľkosť parku by sme boli neradi, keby celkové náklady presiahli 800 000 eur. Samozrejme, 800 000 eur rozložených do niekoľko rokov. A s rekonštrukciou by ste chceli kedy začať? Nebudeme sa asi rozprávať o tom, kedy bude dokončená, lebo je to naozaj v rozsahu niekoľkých rokov. V podstate také prvé činnosti úvodné začali minulý rok. Jednak je to dendrologický posudok, opravy nejakých hlavičiek, čiastkové opravy. Na jar pribudne alebo doplní sa rozárium, ktoré bolo poškodené. Teraz riešime projekt na zlepšenie a rozšírenie osvetlenia. Následne projekt na kamerový systém, na zvýšenie bezpečnosti. Čiže keď bude súťaž hotová, ja verím, že nejaké čiastkové veci môžeme začať